Herecká legenda Marína Kráľovičová nabije energiou svojich favoritov zo západného Slovenska. Ahoj, chlapci! Vítajte. Olympijský víťaz Matej Tóth ukáže, že je pravým fanúšikom stredoslovenského folklóru. Dobrý deň. A košický rodák a hudobník Peter Bič nám predstaví mladé folklórne talenty z východu. Však neznali, my som tak robíme, že to je úžasné, Bože! Zem spieva. V sobotu o 20:30 na Jednotke.